dostal ponuku, že môžem rozprávať na TEDxe, ktorého témou je rezonancia, tak mi bolo okamžite jasné, že to nemôžem odmietnúť, lebo naozaj ja som roky presvedčený, že rozumieť rezonancii znamená rozumieť fyzike, že rezonancia je perfektný lakmusový papierik porozumenia fyzike, že kto rezonancii naozaj rozumie, tak s vysokanskou pravdepodobnosťou rozumie vo fyzike skoro všetkému a naopak. Takže šanca naučiť vás za 18 minút, čo je to rezonancia, a tým pádom skoro všetko podstatné z fyziky, to je bola neodolateľná výzva. Samozrejme, že sa mi to nepodarí, akože, jasné, ale stojí na to skúsiť, hej. Dobre, samotný pojem rezonancie pochádza z akustiky, z rezonáre ozývať sa, ako tu hovorila Mirka. Toto je naša dcera Hanka, ktorá je sa na husle a ilustruje to tú akustickú časť, že rezonancia znamená to, že malé veci, ako je sláčik a struna, dokážu rozoznieť oveľa väčšie veci, ako sú husle, alebo viola, alebo violončelo, alebo basa, alebo celá tá záhrada, alebo ešte aj susedná záhrada, alebo ešte aj záhrada od hneď a ďalej, kde sú tie husle počuť. Jak sa to deje, že tá maličká vec dokáže tak intenzívne rozoznieť veci oveľa väčšie? Zaujímavé na tom je, že na to netreba veľkú silu a dôležitejšia je vhodná frekvencia. To je celá podstata rezonancie. A ja sa vám to teraz pokúsim vysvetliť, pričom oveľa zaujímavé, že tá rezonancia je extrémne zaujímavý jav a s obrovskými praktickými aplikáciami. Napriek tomu ja si myslím, že na nej oveľa zaujímavejšie to, že ona ilustruje, čo je fyzika a do istej miery aj čo sú prírodné vedy. A to je ešte zaujímavejšie než samotný ten konkrétny jav. Takže čo je podstatou fyziky? Fyziku sme všetci mali na hodinách na základnej škole a na strednej škole väčšina z nás. Čo je zaujímavé, že veľmi málo ktorým z nás prezradili na tých hodinách fyziky, že o čom tá fyzika vlastne je, čo je najpodstatnejšou, či úplným základom fyziky. Úplným základom fyziky je veštenie. Bez strany. Veštenie máme pocit, že to je niečo ezoterické, že to je úplne protiklad k vedeckému, ale nie je to protiklad. Opak je pravdou, veštenie, naozajstné veštenie je úplnou doménou fyziky a je podstatou fyziky. V takomto zmysle, že majme nejakú veličinu, označím ju X, to môže byť moja poloha, teplota v tejto miestnosti, elektrický prúd v tých aparatúrach, hoci čo. To, čo nás vo fyzike často zaujíma, je časový vývoj tej veličiny. Ako v čase sa bude meniť moja poloha, ako sa v čase bude meniť teplota tu, ako sa bude v čase meniť prúd tam a tak ďalej. A to, čo fyzika dokáže, je, že ak máme vodný nástroj, tak my dokážeme dopredu predpovedať, ako sa nejaká vec bude v čase meniť, bez toho, že by sme si to vyskúšali. Potom si to vyskúšame a ide to presne tak, ako sme to dopredu predpovedali. Ten vodný nástroj máme od Isaaca Newtona už asi stovky rokov, takto. A jak ten nástroj vyzerá? No nie je to kryštálová guľa, ale je to Newtonov zákon sily. Newtonov zákon sily tiež sme sa skoro všetci v škole učili, aj keď sme to skoro všetci úspešne zabudli. To je také, že F sa rovná M krát A. Skupina troch písmen nič nehovoriacich, že sila rovná sa hmotnosť krát zrýchlenie. Keď sa to povie takto, tak je to, že úplne nudný a bezvýznamný fakt. Keď sa to pochopí správne, tu je to, tak toto je tá kryštálová guľa. Toto je nástroj, pomocou ktorého vieme veštiť s neuveriteľnou spoľahlivosťou a presnosťou. Čo to hovorí? To hovorí toto, že toto je tá veličina X, to znamená, že to niečo, čoho budúcnosť chcem predpovedať. Mimochodom aj minulosť. Fyzika rovnako úspešne predpoveda minulosť ako budúcnosť. Fyzici značia rýchlosť zmeny nejakej veličiny takou bodkou nad tým, čiže toto tu, X s bodkou, to je rýchlosť zmeny toho X, čo povedzme polohy, to je čas, prehlasované x, to je rýchlosť, ako rýchlo sa mení rýchlosť, čiže zrýchlenie.
Hej. Tu je napísané, hmotnosť krát zrýchlenie je dané silou, pričom tá sila môže závisieť od polohy samotnej, od rýchlosti toho, čo sa hýbe, od času. A to je asi všetko. A teraz, fyzici rozumejú tomu, to, čo je tu napísané takto, že toto je nejaká rovnica, ktorú keď vyrieším, tak dostanem x ako funkciu času, to znamená, že dostanem predpoveď alebo postpoveď toho, ako sa tá daná vec bude vyvíjať v čase. Dobre, predpokladám, že to chce príklad. Tak, príklad. Veľmi dôležitý príklad, aj pre rezonanciu absolútne kľúčový, že sila pôsobiaca na niečo, čo sa málo vychýli z rovnováhy. Čiže napríklad, keby som málo vychýlil z rovnováhy tú obrazovku túto, tak to, jak by sa ona pohybovala, tak to by bol ten príklad. Je zaujímavé, že všetky veci, ktoré sa hýbu máličko odchýlené od svojej rovnováhy, sa hýbu podľa rovnakého zákona, kde tá sila vyzerá tak, tuto je napísaná, že tá sila je úmerná tej výchylke a pôsobí opačne, ak je tá výchylka. Čiže keby bola toto moja rovnováha, tak keď sa vychýlim sem, tak ma to ťahá späť nejakou silou. Keď sa vychýlim dvakrát viac, tak ma to ťahá späť dvakrát väčšou silou. Keď trikrát viac, tak trikrát väčšou. Toto je napísané tu, že je to úmerné tomu, jak som ďaleko. To mínus je, že keď ja sa vychýlujem jedným smerom, tak tá sila ma ťahá opačným smerom a to K je nejaká konštanta úmernosti. Tak fyzici zoberú toto tu, chápu to ako rovnicu, vyriešia ju matematickými nejakými trikmi a dostanú, že ten pohyb vyzerá takto. To, čo je tu nakreslené, je, že takto ide čas a tuto je nakreslené, jak vyzerá ten pohyb. Čiže ten pohyb vyzerá takto, toto tu, čo je nakreslené, je takýto pohyb, že ide hore, späť, hore, späť, hore, späť. Čiže ten pohyb nie je vlnovka, ten pohyb je takýto kmitavý pohyb. Tá vlnovka znázorňuje, že takto ide čas a takto ide ten pohyb. Ak by som vás naozaj chcel naučiť fyziku, tak by som vás potreboval naučiť, ako sa rieši táto rovnica a stihli by sme to oveľa skôr, než za 2 roky, ale nie za 18 minút. Nie za 18 minút. Takže to, čo som schopný vás tu naučiť za tých 18 minút je, že bez riešenia tej rovnice nahliadnúť, prečo ten pohyb musí byť kmitavý, neuvidíme z toho, prečo musí byť sinusový alebo kosinusový, čo z riešenia tej rovnice vyjde. Je taký citát, už neviem od koho, ale niekoho strašne slávneho, asi od Diraka, že rozumieť rovnici znamená vedieť, aké vlastnosti budú mať riešenia ešte predtým, než ho naozaj vyriešite. Tak my sa pokúsime nahliadnúť nejaké vlastnosti riešenia tej rovnice bez toho, že by sme ju vyriešili, a na rozdiel od tých fyzikov potom ju už ani riešiť nebudeme, hej? Tak. Dobre, ideme ďalej. Tak pokúsim sa vám vysvetliť, že prečo ten pohyb je kmitavý, keď tá sila je minus k krát x. Tak predstavte si, že ja som tuto v nejakej rovnováhe a že keď sa vychýlim, tak som v skutočnosti priviazaný na nejakú strunku. Nešli sme do takých detailov, že by sme tú strunku sem naozaj dali, ale tak predstavte si tú strunku, že čím som ďalej, tým viac ma tá strunka priťahuje späť. Dobre? A teraz niekto do mňa štrngne a udelí mi rýchlosť tým smerom. Čo sa stane? Tak ja vyrazím tou rýchlosťou týmto smerom a hneď, ak sa vychýlim z tej rovnováhy, čo sa stane, začne na mňa pôsobiť sila smerom späť. Čiže čo sa deje s mojou rýchlosťou? Začne sa meniť a to spomalovať, lebo to zrýchlenie je záporné, to je v opačnom smere, čiže spomalenie. Možné? Čiže začne moja rýchlosť klesať, ale ešte stále idem tým smerom. Posuniem sa kúsok ďalej už pomalšie, stále spomalujem dokonca ešte viac, jak pred chvíľou. Ešte ďalej, no, na poistej tom čase zastanem. Hej, záleží z toho, jaká rýchlosť mi bola udelená, poistej chvíli stojím. Ste so mnou zatiaľ? Výborné. Teraz stojím, ale pôsobí na mňa sila hen tým smerom a udeluje mi zrýchlenie. Čo sa stane? Začnem zrýchľovať tým smerom. Najprv idem pomaličky a potom čoraz rýchlejšie. Súhlas? Pričom, keď som tu, tak na mňa pôsobí taká istá sila, ako keď som bol tu, keď som išiel hentam. Teraz idem hentam, ale tá sila v tomto momente je taká istá. A to platí v každom mieste. To znamená, že keď ja som išiel sem, tak som bol spomalovaný. Keď idem späť, tak som zrýchľovaný a to úplne rovnako. Inými slovami, keď ja idem späť,
tak to je to isté, ako keby som si odzadu pustil film, keď som išiel tam. Toto je ťažšia časť, ešte raz. Keďže v každom momente na mne pôsobí rovnaká sila, či idem tam alebo späť, tak tento pohyb sem, z tej pôvodnej rýchlosti do nulovej, je úplne rovnaký, len opačne pustený, ako keď z tej nulovej rýchlosti sa vraciam sem. Máme? To znamená, že keď som tu späť, tak som v úplne rovnakej situácii, ako som bol na začiatku, akurát, že nie tam, ale hen tam. Áno? A teraz sa to zopakuje. Idem tam, som stále spomalovaný, až dojdem pokiaľ, presne potiaľ, ako som došiel tam, lebo som spomalovaný úplne rovnako, blá, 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 späť, hore, dole, hore, dole, hore, dole, pohybie kmitavý. Nevidno z toho, že je sinusový. Hej? Tú časť nevidno, ale túto časť vidno. Dobre. A môžeme ísť k rezonancii, ale ešte predtým vám chcem povedať, že prečo je tá sila dôležitá. Keby to bola nejaká sila, že minus k krát x, tak to nie je veľmi veľa zaujímavého, ale tá sila je dôležitá, pretože je strašne častá. Tuto som odfotil nejaké ihrisko blízko pri nás. Skoro všetko na tom, na tej fotke, keďže je to fotka, tak stojí, ale ono to stalo aj keď som to fotil. Všetky tie veci sa nehýbali, boli v rovnováhe a keď sa náhodou z tej rovnováhy vychýlia, tak sa budú chovať týmto spôsobom. Hojdačka, ktorá je v kľude, keď ju trošku vychýlim, chová sa týmto spôsobom. Táto iná hojdačka, ktorá je úplne iný systém, keď je v kľude, keď ju trošku vychýlim, chová sa týmto spôsobom. Tieto stromy tu kľudne stoja, ale keď sa vychýlia, chovajú sa týmto spôsobom, sila na nich pôsobia sa vždy v nejakom zmysle minus k krát x a všetky tie veci, ako do skúsenosti vieme, kmitajú okolo tej rovnováhy. Tuto je zdrojom toho gravitačná sila, tuto je zdrojom toho úplne iná sila pružnosti tej zvinutej, toho zvinutého kovu, čiže úplne iná fyzika je za tým, ale úplne rovnaké správanie, všetky veci okolo svojej rovnováhy sa chovajú takto, a strašne veľa vecí je niekde okolo svojej rovnováhy, pretože väčšina vecí stojí už tam, kde konečne tú rovnováhu našla, keď ich trochu vidí. To znamená, že tá sila je extrémne dôležitá, ten príklad kvôli tomu, že je taká častá a že veľmi veľa rôznych vecí sa takto chová, tomu hovoríme, že je univerzálna. Kto niekedy počul, že Taylorov rad, tak to je odpoveď, ale rýchlo to preskočíme, lebo je tam veľa písmen. Dobre. Iná veľmi dôležitá sila je, že mám niečo, čo už kmitá okolo svojej rovnováhy, čiže sa hýbe tým sinusovým spôsobom a pôsobí to na niečo iné. Tu som napísal tú rovnicu, toto je tá, čo bola pred chvíľou. Tu som ešte pridal taký, že tlmiací člen, že som tam pridal ešte odpor prostredia, lebo keby som ho tam nepridal, tak by nám vyšli za chvíľočku nekonečné kmity, ja to nechcem. A tu som pridal tú vynucujúcu silu, nejakú silu, ktorá na to pôsobí a je sinusová. Toto tu, keby tam táto sila nebola, tak to kmitá a táto časť spôsobí to, že tie kmity budú tlmené. Takže pôjdem takto, späť, ale trošku menej, späť, ale trošku menej, ešte späť, trošku menej, ešte späť. Hej, také tlmené kmity, čo všetci vieme, že v realite tie kmity vyzerajú tak a nie, že keď sa niečo rozkmitá, kmitá do nekonečna. To je kvôli tomu, že v realite vždy máme nejaké trenie alebo nejaký odpor prostredia. A teraz k tomuto ešte, toto tu si kmitá nejakou frekvenciou, ktorá je daná tými konštantami K, M a C. Každá z tých vecí má svoju vlastnú frekvenciu. To je to, čo tu Mirka spomínala úplne na začiatku, že keď sa vlastná frekvencia, blá, blá, blá. A teraz predstavte si, že ja chcem túto vec nejako rozkmitať a pôsobím na to inou silou. A toto, keď som včera počul Jarkinu prednášku na generálke, tak som si uvedomil, že jak ja môžem sa snažiť rozkmitať tú vec čo najviac. Tak podľa mňa môžem zvyšovať intenzitu tej sily, svoje, a to je podľa mňa typicky mužské riešenie v zmysle tej Jarkinej prednášky predchádzajúcej. Druhá, oveľa účinnejšia metóda, ako uvidíme, je, že pokúsim sa porozumieť tomu, na koho pôsobím, to je tá vec, ktorá by si kmitala sama o sebe svojou frekvenciou,
a prispôsobiť tú frekvenciu, ktorou ja pôsobím, tej frekvencii, ktorá je vlastná tej samotnej veci. Keby som ja zvýšil tú intenzitu tej sily dvojnásobne, tak výsledné kmity tiež zvýšim dvojnásobne. Poďme sa pozrieť, čo sa stane, keď ja budem zvýšovať tú frekvenciu. Tak, ako vyzerá pohyb v tomto prípade? Začnem s polovičnou frekvenciou. Čiže tá vec by sa sama o sebe kmitala nejakou frekvenciou a ja na to pôsobím zvonka niečím s polovičnou frekvenciou. Tak tie kmity vyzerajú takto. Teraz zmením tú frekvenciu z 0,5 tej frekvencie na 0,6. Kmity vyzerajú takto. Pôsobím stále rovnako intenzívnou silou, len som zmenil jej frekvenciu a ten systém som zjavne rozkmital viac. 0,7, 0,8, 0,9, 1, čiže teraz sa trafím na tú frekvenciu, jak ten systém chce fungovať sám o sebe, 1,1, 1,2. Čiže ešte raz, toto je rezonancia z fyzikálneho hľadiska, že keď pôsobím so správne zvolenou frekvenciou, a to takou, akú ten systém, ako by si ho kmital aj sám o sebe, tak na obrovské rozkmitanie toho systému mi stačí pomerne maličká sila. Znova, nebudeme tu robiť to riešenie tej rovnice, ale skúsime si vysvetliť, prečo je to tak. Tak zase idem tu pobehovať. Predstavte si, že to, jak tu pobehujem, tak súčasne na mňa začne pôsobiť nejaká sila, a to taká, že jej frekvencia je rovnaká ako frekvencia toho môjho pohybu. Čiže keď idem tam, tak tá sila stále menej a menej, ale poháňa ma v tomto smere. Keď sa otočím, tak keďže tá sila má rovnakú frekvenciu ako ja, tak aj ona sa práve vtedy otočí, keď sme začali pôvodne zladení. A keď idem sem, tak ma stále poháňa v tom smere, v ktorom ja idem. A to až potiaľto, kedy sa ja otočím, ale tá sila, keďže má rovnakú frekvenciu ako ja, tak sa otočí presne v tom istom momente ako ja a znova ma poháňa. Čiže keď sú tie sily zladené, tak tá vonkajšia sila má počas celého môjho pohybu stále zväčšuje moju rýchlosť. Keby neboli zladené tie frekvencie, tak sa stane toto, že ja idem takto, tá sila ma poháňa, ale tá sila sa otočí povedzme skôr, než ja dokončím ten pohyb. Čiže na konci toho môjho pohybu už ma tá sila nepoháňa, ale brzdí a tak ďalej. To znamená, že najintenzívnejšie ma to rozkmitá vtedy, keď sú tie frekvencie zladené. Ja už meškám, takže musím ísť rýchlo. Tuto je ešte nakreslená polovičná a dvojnásobná frekvencia, to sú tie malé vlnovky, presne trafená frekvencia, ako rozkmitá ten systém. Prečo je takáto sila dôležitá, blablabla? Fourierové rady, kam to mám nasmerovať? Tak, Fourierové rady na miesto Taylorových, tiež dôležitá vec, nebudeme si vysvetľovať. Jeden príklad za všetky, ktoré preskočíme, lebo už som vyčerpal čas. Základné ponaučenie, fyzici vedia veštiť. Veštia pomocou Newtonovej rovnice a pomocou iných podobných rovníc. Dokážu predpovedať alebo vysvetliť veľa zaujímavých a dôležitých vecí. A jednou z nich je rezonancia. A úplný koniec. Rezonancia, správnym naladením je možné dosiahnuť veľké veci. A želanie, želám vám čo najviac rezonancie pri počúvaní ďalších rečníkov. Ďakujem.